Yeah. Prečo to nenazvať veľká zima alebo studená éra? Chcem povedať, ako vieme, že je doba ľadová. Pretože sa okolo tvorí ľad! No, trošku sa ochladzuje. Hej, a tu sme! Máme ísť kolo! Poďte, deti, ideme. Kolóna sa pohla. Ale oti... Žiadne také, hra na vyhnutie sa odkladá. No, dobre. Poďme teda. Tak, kde je Eddie? Spomínal čosi, že sa nachádza na prahu evolučného prelomu. Vážne? Ja lietam! Zlomový prelom. Hej, čo robíš? Nevidí, že tiahneme na juh? Mám od proti jame! Tu láskavosť! Okamžite uhni z cesty! Keby som mal taký malý chobot, radšej na seba neupozornujem. Údava z cesty? My migrujeme celý deň. Ako myslíte? Nasledujte stádo, aspoň bude od vás pokoj. Poďme, nech si tu zmrzne. Snívam, čo vypadám. Hej, vstávajte, som hore. Zak? Maršal? Bertie? Srikofanky? Kam ste sa schovali? No tak, vylezte, lebo sme meškáme odchod.
Zasa sli bezo mňa. Spravia mi to každý rok. Prečo? Prečo ma nemajú radi? Nenájde sa spriaznená duša, ktorej záleží na leňochodovi. Dobre, postaram sa o seba sám. Do frasa! Hej, na budúce mi tu neznačkuj! Prasa, aký si. To je neuveriteľné. V tejto dobe čerstvá tráva. Veril by si tomu? No tak začni. Á, púpava. A ja že mraz všetky zničil. Jednu nie. Ja. Mňa z toho snáď jedného dňa porazí. Nestuším, nemám svoj deň. Sleduješ, ako to myslím? Sama smola, stíhaš to, lebo vy nosorožce máte obmedzenú schopnosť chápať. Skutočne, ste slaboduchy. Rozumieš, sa snažím vysvetliť? Púpava, slinky moje. Tá bude istotne posledná. Karol, videl som Frank. On zožral náš šalát. Strašná chyba z mojej strany. Somarina, to sa spraví. Samozrejme, ja sa postaram, aby... čo je toto? Cistička. Borovicová, tie zbozňujem. So semiackami. To je ale... zradielko? Napchajte si papule. Nech sa vám ujde. To je čo? Dobrú chuť. Už? Už! Hej! Zdá sa, že tu nie som. Naberiem ho plnou parou. Súhlasím, Frank. Aspoň bude riadna sranda. Nedovol, aby ma rozpárali, prosím. Chcem zostať živý. Vylez mi. No tak, nerob tu scény. Vybavíme si len, čo treba a pôjdeme po svojom. Ak ťa nezjedia dnes títo, zjedia ťa zajtra iný. Ale pre mňa je každý deň dnes, jasné? Len čo mu zlomíme väz, bude mať dni spočítané. Mladenci, a nie ste vy náhodou vegetariáni? Skvelý postreh. Sklapni. Kto vravel, že ho zjeme, keď ho zabijeme? Jasné, uhni. Ale keď ja nenávidím zabíjať pre potešenie. Nechaj si to pre tých, ktorých to zaujíma. Mám skutočný záujem. Dobre, počúvajte. Ak sa vám podarí prekročiť tú brázdu pred vami, leňochod je váš. Tak máte to vynulý, ešte kroga je po vás! Však si blafoval. Áno, bol to blaf. Na nich! Máš prekrásne oči. Zmizni mi z nich. Ty a ja. Spravme si spoločný tým. Súpravičku, čo potiahne na juh. Výborne. Vylez mi na chrbát, ale ňoš si ďalej. Smiem? Nie. Počkaj, ty nejdeš na juh? Čo sme na počasia? Migračný inštinkt? Tebe nebúsi srdce. Zrejme nie. Čau. Maj sa. Vďaka za pomoc. Postaram sa o seba. Hej, ty prerastená lasica. Počkaj, až ideme dole. A prečo chcú všetci len na juh? Je tam spárnosť, pústa zvierat. Nebolo by to super? Ty a ja, správny kamosi, sami uprostred culovej stepy. Nie, lebo ty hľadáš ochranku, aby si neskončil niekomu v papuli. A ty si veľmi bystrý, sicavec. Mohol si sa stať našim šéfom, pán... Neuslomí ctené... Manfred. Macher, prezivka, a čo tak meni, mrzutý mamut. Alebo Macher, melancholický máčo. Ja už dačo... Dosť a prestaň ma sledovať. Jasné, dobre, má svoje problémy. Nezbadáš, že som tu. Zovriem pevne pery a nevydám ani...
Pozri na to prekrásne dieťa, Diego. Nebolo by pekné mať ho na raňajky? Bez neho by raňajky neboli ono. Zvlášť, keď jeho otec pobil polovicu našej svorky a ohrieva sa našimi kožuchmi. Oko za oko, zub za zub. Už sa teším, ako na ľudí vyceríme naše zubiská. Nachystaj jednotku, zaútočíme nad ránom. Diego, ja chcem to dieťa živé. Ak si mám vychutnať pomstu, tak musí byť čerstvá. Mám toho dosť. To je na obranu. Hej, ty si veľký zver, dvihneš riadne poleno, ja som maličký. A preto ťaháš palicu. Áno, tento kúsok stromu v kombinácii s mozgovou kôrou. Au, čo som to chcel? Oheň. Úžasné. Uvidíme, čo nás v noci lepšie ochráni. Mozog ti svali. Hej, nechce ti to horieť. V žiadnom prípade sa nezmestím k tebe. Nemôžeš otravovať niekoho iného. Kamarátu, rodinu, jedovaté plazy. Moja rodina ma opustila. Zasa raz migrujú bezo mňa. Vieš, čo mi spravili v lani? Chválne sa zobudili skoro, zviazali mi ruky a nohy, zapchali ústa hrabosom, zabarikádovali noru, zamaskovali sa, odišli cez potok, stratil som ich stopu a tak ďalej. A čo ty, máš rodinu? Jasné si, tatí, chápem. Chodíme o tom reč ráno. Au. Mafred. Neposunie sa o kúsok. No tak nehovor, že si zaspal tak rýchlo. Manny! Thank you.
Tam je dieko. Ustúpte. Kde máš to dieťa? Stratil som ho nad riekou. Stratil si ho? Ja to dieťa chcem, Diego. Nájdem ho. To ti radím. Ak nechceš byť na miesto neho na raňajky. My ideme na polovičný vrch. Dones ho tam. Beda ti, ak nebude živé. Dá sa vôbec na teba spoľahnúť? Poďme! Potom vzala ten chlap z môjho ramena a vraví, ak si chce zatančiť roznožovací tanec, nájdi si samičku s rovnakou srsťou. A ja na to moment, flecna tu nejde o rodokmeň. Ak si nájdeš samičku, mal by si byť verný, v tvojom prípade aj vďačný a neobťažuj ma. Život za sebou prináša hlúposti. Stále sa krútiť len okolo jednej... Manny? Pozri na to. Je v poriadku? Samička je preč. Hej, Manny, nezabudol si na niečo? Nie. Ale veď si ho zachránim. Stále sa snažím zbavovať toho, čo zachránim. Nemôžeš ho tu nechať. Pozri na ten dým, tam hore je jeho stádo. Zazenieme ho späť. Niečo si musíme vyjasniť, dobre? Nie je žiadne my, nikdy nebolo my, pretože bezo mňa si ty stále ja. Milen nakopes. Raz a naposledy. Ja nikam nejdem. Fajn, zostaň sebec. Ja sa o neho postaram. Ó, no výborne. Ty sa nevieš postarať ani o seba. To som zvedavý. Vrátim ťa ľuďom. Teraz sme my a my nepotrebujeme mať mamuta. Robíš hanbu matke prírode, vieš o tom? Ja. Á, to je hračka! Ja to zvládnem! Zvládnem, alebo zomriem! Rúžový uzlík je môj. Nie, omýl, ten rúžový uzlík patrí nám. Nám? Takže vy ste vytvorili pár. My nie sme pár. Jasné. Čo nemôžeš splodiť, si adoptoval.
Prepáčte, ti ho nedám zozrať. Vieš, máme na ponáhlo. To dieťa? Prosím ťa, chcel som ho vrátiť k jeho stavu. O, istotne, slušný pokus šablozúbí. Myslíš si, že klamem? Povedal som to. Myslel si si to. Nemám rád túto mačku, vie čítať myšlienky. Volám sa Diego, kamoš. Manfred, a nie sme kamoši. Fajn, Manfred. Ak hľadáš ľudí, tak strácaš čas. Ráno odišli. Ďakujem za pomoc. Zmizni. Pomôžem ti ho odviesť k ľuďom, ak sľúbiš, že hneď potom odídeš. Dobre, dohodnuté. Vieš, čo je tvoj problém? Ty si môj problém. Podľa mňa si v strese, preto toľko zozerieš, aj keď vegetariáni nie sú tlstí. Ja mám širokú dušu a hrubú srsť. To ma robí väčším. Jasné, máš tučnú srsť, mne sa môže so všetkým zdôveriť. Čo špekuluješ? Vylož ho na okraj. Nepresvedčíme sa, či ho našli. Dobrý nápad. Nie, tak to zádrž! Nezabíjajte ma! Máme tu problém. Vravaký. To nám chýbalo. Nevravel som, že odišli. Aha, kto je tu? Nenašiel si iného bezbranného tvora na zjedenie? Nemôžu byť ďaleko. Šli tadiaľ? Alebo tadiaľ to? O stopovaní toho veľa nevieš, je tak? Ja som leňochod, vidím strom, zvalím sa a mám dosť. Minuli ste sa o fús. Stopa je čerstvá. Majú náskok 2 hodiny. Ó, čerstvá stopa, majú náskok 2 hodiny. Nemusíte sa obťažovať. Zverte mi, dieťa. Ja dobehnem ľudí oveľa skôr ako vy. A to robíš preto, lebo im chceš pomôcť, však. A naviac viem, kadiaľ ľudia pôjdu. Cez priesmík. Všetci vieme, že za ním majú osadu. Ale ak neviete stopovať, nedostihnete ich cestou a priesmík zavalí sneh, čo môže byť už zajtra. Takže buď zveríte dieťa mne, alebo zahyniete vo výchrici. Vyberte si. Tu je tvoj uzlík šťastia. Ideme ho vrátiť ľuďom. A úbohému tigríkovi klapnú zúbky na prázdno. Tigrík s prázdnym brúškom. Sid, ten tigrík nám ukáže cestu. Manfred, môžem s tebou hovoriť o samote? Nie. Čím skôr nájdeme ľudí, tým skôr sa zbavím toho uslintaného tigra. Aj sopliaka. Ten obor vás nebude chrániť na veky. A až na to príde, tebe sklapne huba a ja si zamaškrtím. Hej, stopár! Poď predo mňa, nech ťa vidím. Pomoc. Nedá sa to vypnúť. Ja to už nevydržím. Ja by som to vedel vyriešiť. Stále sa mrví. Nedrží ho správne. Daj pozor na hlavu. Naopak, pusti ho. Otač, podrž, polož, vyhni. Má suchý ňufák. Podľa mňa niečo horšie. Skúsme ho obliznúť, pre istotu. Urobím to. Riešite to na nesprávnom konci. Keď to raz pustil, musí to preč. Ľudia sú nechutní. Dobre, ty. Vyhoď to von. A prečo to neurobí on? Pretože vrátiť dieťa bol tvoj nápad. Pretože si malý a slabý. Pretože ak to neurobíš, dostaneš. Ešte niečo. Makaj, Sid! Jaj! Hoj! Joj! Ten ale smrdí. Baka, poletie oblúkom. Dávaj pozor. Stoj, nie, že ma tým zasiahneš. Ja chvácam rovno váhu. Je čistá! 1-0! Ty neprestaneš.
Daj mu ešte jednu. Páči sa mu to. Hneď sa cítim lepšie. Mal ho chvíľu, ty. Ukáž, nechaj to na mňa. Kde máme bábo? Tu je. Kde je náš maličký? Tu je! Prestaň ho strašiť. Isto je hladný. Chcel by si mlieko? Áno, ja veľmi rád. Nie ty, ale malý. Ale ja ho momentálne nemôžem nakojiť, lebo mám... Na blbé reči si v potravinovom reťazci priniesť. Stačilo! Žrádlo! Nesieme správu, vážený! Nesieme správu, vážený! Tento svet skončí studený! Tento svet skončí studený! Pripravme sa na novú ľadovú! Presuňme sa do úkrytov! Naše prežitie nás oddelí od bezná! Domu ľadovú? Nepočúvaj tých panikárov. Á, odkajú si! Kto sa zrúti? Do krátera, raz a navždy! Odkajú si! Á! Z hory na uhol. Vrátite nám náš melón? Junior je hladný. Žiadne také. Toto sú súkromné zásoby na dobu ľadovú. Subarktické mrazy nás zaženú pod zem na milión, miliardu rokov. A vy máte až 3 melóny. Ak máte problém s plánovaním, vyhyniete vaša vec. Vyhyniete vaša vec. Vyhyniete vaša vec. Nedotierajte. Vyhyniete vaša vec. Vyhyniete vaša vec. Prineste ten melón. Operen si napovel. Útok! A je po poslednej stanici. Náš posledný melónik! Sid, môžeme si hľadať novú potravu. Pozrite sa, večera s kabaretom. Tak, a teraz si nájdem večeru hodnú víťaza. Kto to bol? Niekto živý? Poďme vylez, lebo... Aj! Žalúď! Preto to sa oplatí.
Je čas spať. Á, triumfálny návrat. Ha? To hej. Ja som plný. Nechce tak dať pusinku Kamosovi Fidovi. Pst, už spí. Ja som ju čakal od teba. Fajn, zaspím aj bez nej. Jaj, dobrú. Mňam, mňam, mňam. Tak, krásne sny. Buď ticho, prosím. Dobre, dobre. Hľadám si polohu. Čo tu? Posluj si, skús to. To bude posledné, čo dokážeš. Ja tu pracujem, ty prázdna hlava. Nedarí sa ti, Diego. Nedokážeš vystopovať ani bezmocné decko. Čo tu vy dvaja hľadáte? Sota už unavuje to čakanie. Áno, áno. Povedal, že máš prísť s deckom. Alebo radšej nechodiť. A ja mám správu pre Sota. Odkážte mu, že donesiem dieťa. A spolu s ním privediem mamuta. Mamuta? Mamuty nebývajú samotári. Až na tohoto. Dovediem ho na polovičný vrch. Pozri na tú kopu mesa. Zabíme ho! Ešte nie. Potrebujeme svorku, aby sme zložili také zviera. Choďte to pripraviť. Bežte! Kde je náš malý? Stratil sa ti? Sit! Oj, taký škaredý. Až je to čaro krásne. Ahoj, ty moja fazulka. Telíčko bez chlpkov. Kde si ho našiel? Ale vstál sám uprostred stepy. Bezmocný proti tigrom. Tak som si ho teda vstal. O, si statočný. No to viete, musím byť. Čak mi raz samička porodí, môj vlastný. Chcel by si? Mňa správni samci priťahujú. Vážne? Kto by chcel rodinu a všetko predtým? O, kde si bol doteraz? No je práve. Chápete, že... No, je zlatý, čo? Pôvodne som ho nechcel namočiť. Ahoj. Vítaj, Manny. Si ty normálny. Ospravedlňte ma, mácajte sa, slečný, ja som hneď späť. Kráva. Nič moc, ale kde dnes plašíš samca so zmyslom pre rodinu? Nie o tom hovor, všetkých citlivých už zožerali. Moment, mamut, prosím ťa, požičaj mi ho. Načo, taký fešák ako ty? Vravíš to, ale neveríš tomu. Nie, vážne, pozri sa na seba. Pre tie chudinky si posledná nádej. Máš prikrútiť zmysel pre humor. Nie, prekážať nie je môj štýl. Ďakujem, Nisi, kamos, najväčší. Ale bez malé. Mamut, potrebujem ho. A dobre. Takže, dámy, kde sme skončili? K
Karl? Pokojne, Frank. Stačí, ak pred ním zakrútia chvostom a je z neho zviera. Tvári sa ako stopár a nevie si nájsť ani babu. A ja mám robiť pestúnku. Čo na mňa tak zízaš, krpec? Pozri na seba. Z teba, že vyrastie pán tvorstva? To asi sotva. Čo máš od prírody? Mizernú srst, žiadne tesáky, pazúry. Si len kôpka urevaných kostí a kože. Čo má byť na tebe hrozné? Hej, nemýliš si ma náhodou s niečím? Dobre, ako myslíš? Za toto pôjdeš kľačať. Zdá sa ti to smiešne. A čo toto? Zjedia ťa tam sovy! Ale odvážny si, to musím uznať. Vďaka nebesa, toľké šťastie, o nie! Tigrisko! Pomoc! Pomoc! Kde je maličký? V poriadku, Manfred je s ním, otváraj hubu rýchlo! Dostal ma! Pomoc! Daj mi pokoj. Na križovatke rovno, za mnou! To nie, tiger nás predbehol. Tak počkaj. Fuj, smrdí, je po ňom. Krásne, je byť mesožravcom. Mrzí ma, že som im nedoprihol ma zabiť. Vieš, ako to chodí. Ďakujem ti, môžeš ma vpustiť. Manny! Manny! Myslel som si, že sa ponáhľame. Diego, neber to do úst, nevidíš, že je to špinavé. Človeče, už som sa bál, že ma chceš zožrať. Nejedávam hocičo. To je dobré. Ako dobré, že si mrzný? Kamaráti, čakajte! Čakajte ma! No tak postoň aspoň na chvíľku! Hej, chalani! Ďakujem za láskavosť. 3, 2, 1... Spoľahlivý Gacy. Nechci, aby som sa obrátil. Ale to začalo. Kašlem na to, kto začal, ja to ukončím. Nobody see, nobody young. Well, I would like to hold my little hand. I will cry. I would like to hold my little hand. I will cry. I will cry. Moderná architektúra. Nič to nevydrží. Zablúdili sme, priznaj. Nie, viem presne, kde sme. Radšej sa opýtaj. Nepotrebujem poradiť. Fajn, opýtam sa ja. Hej, kamoš, netiehlo tadiaľ to stádo ľudí? Zbozňujem túto hru, zbozňujem. Dobre, hráme tri slová, prvé z nich, stopa. Nedupať. Skúsim ja. Svorka. Dobre, mení, svorka. Zubatý? S pazúrmi?
Svorka vlkov? Svorka... Svorka medveďov? Horsie. Stádo vlk. Má to fúzi? Má to ňucha? Hrubú kožu? Stádo klavziev. Problémov. Podrak. Krňov stápov. Lietajúce ryby. Našiel som skratku. Ako to myslíš, skratku? Kratšiu cestu, ako je tá naokolo. Au, ja viem, čo znamená skratka. Buď pôjdeme tade a budeme v priesniku skôr ako ľudia, alebo naokolo a nestihneme prejsť. Tadiaľ? Za koho ma máš? Zajtra o takomto čase budeš mať po starostiach. Alebo môžeš varovať to malé celú zimu. Chalani, chalani, sledujte! Sid, Tiger našiel kratšiu cestu. Ďakujem pekne, chcem si dlhšie. V tom prípade choď určite s kratkou. Vyhrá za sami? Tak hýb zadkom! Veľmi dobre, Tiger. Rýchlo dovnútra! Tak dobre, súhlasím so skratkou. Poďte za mnou, držme sa spolu, tu sa dá ľahko zablúdiť. Nezaostávaj, áno. Stačí, že strážim jedno dieťa. Ha!
je tam ľadové! Nie! To si to dá ešte raz. Nie. Povedz malému, nech sa neblázni. Pozrite, tigre. Vidíš? Nie, neboj sa, neboj. Veď tie tigriky len naháňajú antilopky. So zúbkami. Počúvaj, Sid. Zahrajme si naháňačku. To vieš. Dobre, dobre, radšej hľadajte leňochov. Nikde som nevidel kresby leňochodov, všimli ste si? Aha, meni, mamut. Čo? Uštipnite ma. Hej, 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 a tento tosťok vyzerá presne ako ty. A ja aj s rodinou. Vyzerá šťastne. Pozri, ako sa hrá s deťmi. Vidíš, meni? Toto je tvoj problém. Toto by mali mamuty robievať. Sid. Nájdi si mamutku, majte malé mamut, šatá. A čo je? Buď ticho. Ale... Thank you.
Pozrite sa, Tiger to fakt dokázal. Polovičný vrch. Ďalšia zastávka Priesmik. Ako som mohol pochybovať? Počul si to, maličky? Si takmer doma. Potia sa mi nohy. Naozaj musíme počúvať tie správy o stave jeho tela? Nevšímaj si ho. Naozaj! Moje nohy začínajú horieť! Au! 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 Povedz, že ti škrka v žalúdku. A podľa mňa to bol hrom. Hrom spod... podzemia. Utekáme! Skúsme viac pobehnúť! Rád by som, ale uhni! Keby som ja vedel tak skákať. Žiadny problém. Poďme, rýchlejšie! Ako mám ísť cez rieku lávy? Meni, si v poriadku? No tak, povedz niečo, čokoľvek. Môj chobot. Ako prosím, nerozumiem. Stojíš mi na chobote. Si v poriadku. Prečo si to urobil? Mohol si zomrieť kvôli mojej záchrane. Tak to vo svorke chodí. Musíme si pomáhať. Ja ti ďakujem. Neviem ako vy, ale ja som cudnejšiu svorku nevidel. Už sa teším, ako si zakusnem do mamuta. Nikto sa nedotkne mamuta, kým ja nebudem mať dieťa. Najprv mu oddelím zadné meso od kosti. Naporcujem si bifteky a začnem špikom. Prestaň, umieram od hladu. Potom prídu predné. Ťažne sa hryzú, ale aj tak sú ešte... Prestaň s tým, lebo uvidíš! Šetrite si sily. Mamuta tak ľahko neskolíme. Dá sa to len jedným spôsobom. Najprv ho musíme zahnať do kúta, aby nám neušiel. Až mu vy odrežete cestu, ja mu skočím na krk. Musíme dostať malého do tepla. Koľko ešte? 3 míle. Mám dosť. Pôjdeme ďalej ráno. Čo to robíš? Zapisujem leňochoda do dejín. Prečo ho nezobrazíš verne? Nakresli ho, ako leží. A s tučným zadkom. To je presné. Aha, kto sa smeje naposledy? Ja som geniálny!
Odteraz mi nehovorte inak len Fit, pán Plameňov. Hej, pán Plameňov, horí ti chvost. Ďakujem. Oteraz ja oslovujem teba, Diego. Pán smrteľného zovretia. Ja len žartujem, ty vypláchnutá hlava. Hej, hrdličky. Sledujte. Nemôžem tomu uveriť. Poď sem, ty dvojnožec. Poď sem, ty vpriamený chrústik. Poď k stričkovi Sidovi. Nie, nie tam. Poď sem, tadialto. Nie, nie, ku mne. Choď k nemu. Choď k nemu. Dobre? Šikovný. Trénuj ďalej. No tak. Pozrite sa, ako náš malý krásne rastie. Stačilo. Je čas na spánok. Pozri na tú horu mesa. Vieš čo, Diego? Nemal som priateľa, ktorý by pre mňa riskoval život. Áno. Meni je... dobrý chlapík. To je. Tak, dobrú noc. Poriadne vyčistíme. Čo by povedal Osko, keby si bol spinavý a smrdel? Vyčistím ťa? To je ono. Ešte pod nosom? Neoslintaj ho, lebo omrzne. Keď chcem, aby mi bol podobný. Diego, čo vravíš? Mali by sme sa krotiť. No na čo? Pretože jedného dňa z neho vyrastie lovec. A vieš, koho bude loviť? Možno, keď ho zachránime, nám neublíži. Au. Hej, a ak mu narastie srst a dlhý krk, povie ti mama. Čo je s tebou? Ale nič. Poďme. Je mi zima na chvost. Diego! Primrzol si tam! Zemi! Čo? K zemi a plazením za mnou. Hej, hej, čo sa stalo? Tu na úpetí vrchu. Na vás, tigre, nastražili pas. Čo? Kto všetko je za tým? Zradil si nás. Iba som mal... mal som uniesť to dieťa, ale potom... Potom si rozšíril ponuku o nás. Tak dosť, si vylúčený zo svorky. Mrzí ma to. Nie, nemrzí. Vôbec. Zadržte, viem vám pomôcť. Nevzdeľuj sa, Sid. Prerazím cestu. To nejde. Ich svorka je silná. Musíte mi veriť. Veriť? Prečo by sme ti mali veriť? Lebo som vaša jediná nádej. Ahoj, padavky. Dosť, že si sa vôbec ukázal. Diego... už som sa začínal o teba báť. Nemal si dôvod. Už o dve minúty uspokojíš svoju túžbu po pomste. Veľmi dobré. Vidím, Leňochoda. Má so sebou dieťa. Neopúšťajte pozície, kým mamuta neuvidíte. Musíme ho prekvapiť. Chceš niečo pod zub, je to tak? Chcem trhať. Tak na čo ešte čakáš? Stojte! Povedal som, čakajte na mamuta!
lenivé matky! Lopin! A teraz slalom, frajeri! Máte smolu? Trofičku vám omrzol. Za ním! Prekvapenie! Fajn, za mnou. Zoberieme Sida a zmizneme, kým sa dá. No tak, Diego, zabijme toho mamuta. O, tu si, poď. Áno, prezijú najlepší. Prezijú ten najlepší! Kde je tomu tak? Je. Čo to stváraš? Nechaj toho mamuta na pokoji. Dobre, skorý najprv teba. Sme dobrý tým, ha? Čo? Prestaň, stále sme. Prepáčte, že som podvádzal. Poznáš ma, neviem sa dohnevať. Nechaj ma, krpec. Musíš byť silný. Raz budeš ty strážiť Manfreda a Sida. Hlavne Sida. Prestaň, vylíze sa z toho. Veď si tiger! Postaram sa o teba. Čo na to povieš? Schop sa, Diego. Schop! Meni povedz mu, že sa z toho dostane. Radšej ma tu nechajte. Ak ľudia prekročia priesmík, nedobehnete ich. Nemusel si riskovať. Vo svorke to tak chodí.
Nezabúdaj na nás. Dobre. My na teba nezabudneme. Maj. Presne tak, nie je malisky. Poď, Sid. Zamierime na juh. Šetri si dých, Sid. Ľudia nevedia po leňožsky. Diego, ty zjes! Mám 9 životov! Jej, ty v poriadku! Ja ťa pomostám. Vitaj v svorke, partner. Odnesiem ťa. Ďakujem. Musím si zachovať štipku dôstojnosti. Teraz si jeden z nás, kamoš. Nie je dôvod byť dôstojný. Môžem sa zviesť? Jasné, vylez mi na chrbát. No, pomôž mi trochu. Jo, pred! O, alebo nie? Ako chceš. Toto bude najlepšie vzťahovanie. Ukážem vám moje obľúbené napájadla. Viete, že snednem, keď si susím hríby na kozuchu? Na to som zvedavý. No, poviem vám, doba ľadová ma neteší. Viete, čo by mi spravilo radosť? Globálne oteplenie. Môžeš s ním. Nie, no. Thank you.
Thank you.